chceš? Našla som našu dceru. Čo to rozprávaš? Majú jedna pani. Už musím ísť. Dobre. Svoju dceru získam späť. Odkiaľ poznáš tú pani? Cerka, ja ju nepoznám, tú pani. Ona možno je taká tulačka, čo stratila svoje dieťa a teraz sa túla. Mne sa zdalo, že ju poznáš. Ja som tvoja mama. Stella, ja som ťa vychovala. Vypočuj si ma, chcem ti povedať celú pravdu. Ja nie som vaša dcera, dajte mi pokoj. Ja som tvoja mama. Moja mama je baby. Ak mi neveríš, na ruke máš vytetované meno svojho otca. Čo? Poviete mi, čo chcete! Ja vám dám aj milión, len odíte! Ja chcem vám svoju dceru!